Staroslovanská divinka 2023. Obec Divinka zorganizovala 9. ročník podujatia Staroslovanská divinka a historický deň na hradisku, v rámci ktorého obec Divinka oslavila aj svoje 630. výročie založenia. Tento rok sa podujatie konalo v dňoch od 1. až do 3. septembra 2023, počas ktorých sa uskutočnilo mnoho sprievodných akcií. Podujatie sa začalo v piatok 1. septembra v športovom areáli slávnostným otvorením a požehnaním novej hasičskej zbrojnice. Som veľmi rád, že sa tu dnes stretávame pri príležitosti oficiálneho otvorenia odozdania novej hasičskej zbrojnice vám, členom DHZ Divinka. Samozrejme, bez náležitého vybavenia sa táto činnosť dá len veľmi ťažko vykonávať. Podarilo sa nám využiť takmer všetky možnosti dotácií, ktoré poskytovalo Ministerstvo vnútra či dobrovoľná požiarna ochrana. Dostali sme nový povodňový vozík, nové auto Iveco. Z každoročných dotácií a z vlastných prostriedkov obce sme zakúpili nové hadice a taktiež oblečenie pre členov DHZ. Čo nám však chýbalo, bolo miesto, kde by ste mohli vykonávať svoju činnosť. Hasičská zbrojnica. Aj toto sa nám napokon podarilo a som veľmi rád, že tu práve dnes stojíme pred touto novou hasičskou zbrojnicou. Verím, že táto zbrojnica vám umožní posunúť sa ešte ďalej, rozvíjať a modernizovať svoju činnosť, rozširovať svoju základňu a možno aj o ďalších mladších členov. Za mňa a myslím si, že aj za všetkých poslancov môžem povedať, že aj naďalej budeme podporovať vašu činnosť, ktorú si vážime a ktorá je tak dôležitá pre ochranu a bezpečnosť našej obce a jej obyvateľov. Ďakujem vám všetkým a užívajte a využívajte vaše nové priestory pre vašu činnosť. Pán s vami. Požehnanie Všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech ostáva vždy s vami. Amen. Bohu ďakujem. Tento deň bol prvým dňom súťaže Rytier Divinky. Takže už môžeme zaznamenať 5. ročník Rytiera Divinky, ktorý si získal popularitu prvými 4 ročníkmi. Žiaľ, prerušila nás korona, takže teraz ten 5. ročník pokračuje až po tých 2 rokoch, ale Rytier Divinky stále žije a dúfajme, že aj žiť bude. Sú to zapolenia, ktoré znamenajú určitý športový výkon a prestíž, ale samozrejme, že je tu veľká zábava. Ja som najstarší účastník toho roku a pozývam všetkých ostatných mladých, nech prídu. Je to otvorená súťaž pre všetkých ľudí. V sobotu 2. septembra sa od skorého rána konala v areáli Kaštieľa súťaž vo varení guláša za účasti 12 družstiev, ktoré navarili výborné guláše. Dnes sme sa tu stretli na 9. ročníku Staroslovanskej divinky, ktoré je už takým tradičným podujatím. V rámci tohto podujatia si pripomíname bohatú históriu našej obce.
Dnes je ešte o to výnimočnejší ročník, že si pripomíname aj 630. výročie prvej písomnej zmienky o obci, ktorá je z roku 1393. Podujatie začalo už včera slávnostným otvorením novej hasičskej zbrojnice, ktorú obec postavila pre dobrovoľných hasičov. Tento rok nechýba opäť aj súťaž Rytia Divinky, ktorá začala včera technickými disciplínami a dnes pokračuje plávaním, jazdou na bicykli, behom a vyvrcholí streľbou z luku. Tak teda poďme sa na to pozrieť. Nechýbal ani tradičný výstup na Veľký vrch s doprovodom a výkladom doktora Miloša Jesenského. Spolu sa pokocháme vyhliadkou hore, bude tam teda prekvapenie, príjemné prekvapenie, takže to nebudem hovoriť. Po návrate z výstupu doktor Jesenský predstavil v Kaštieli dokumentárny film o histórii Divinky. Tento kotol sme minulý rok vyhrali, túto kotlinu, za prvé miesto, ktorý Daniel varil, guláš. A varíme v ňom tento rok vegánsky guláš. Pre takých ľudí, čo by chceli sa najesť a nechcú zabíjať zvieratá. Až vyvoniaval na celý areál Kaštieľa, nastal čas na jeho hodnotenie a verte, nebola to ľahká úloha pre porodcov. Nakoniec to dopadlo nasledovne. Na 3. mieste sa umiestnil Spartan Lalinok. Poprosím zástupcu na pódium. Na 2. mieste družstvo Hladné brojlery z Divinky. Na 1. mieste sa umiestnilo družstvo Fazoliari. Takže blahoželáme víťazom. Tak vám blahoželám víťazku výborného gulášiku. Máte aj takú varešku, aby ste sa A samozrejme víťazom patrí aj tradičný kotlík. Blahoželáme všetkým víťazom, 1., 2., 3. miestu, ale samozrejme aj ostatným, pretože tak ako porota povedala, bolo hodnotenie veľmi náročné a nie je to také jednoduché. Ja verím, že ostatní nie ste smutní, pretože hlavnou myšlienkou súťaže Varení guláša je, aby sme mali z tohoto podujatia radosť, zabavili sa a všetkých vás poprosím, ktorí ste sa zúčastnili, taký malý darček, také vygravírované varešky. Veľký potresk všetkým víťazom a takisto aj všetkým, ktorí sa zúčastnili a ktorí skončili na 4. až 13. mieste. Milí priatelia, my sme tak dojatí, že sa nám to konečne po 9 rokoch podarilo.
aj keď súťažíme len 4. rok. Ale je to úžasné, je to najväčší zážitok nášho života. Ďakujeme. Vyvrcholila aj súťaž Rytier Divinky. Takže medzi mužmi nad 60 rokov absolvoval všetkých 10 disciplín. Absolútny víťaz na 60 rokov je Juraj Švaňa. Medzi nami sa zúčastnila aj jedna dáma. Čestný diplom Lady Divinky, ktorá je Marcela Turská. Tretím rytierom Divinky, čiže na 3. mieste, obsadil toto krásne mesto Viktor Švaňa, takže v rodine majú 2 sošky. Druhým rytierom a 2. miesto obsadil Lubomír Korista. A teraz poprosím aj pána starostu, aby pasoval absolútneho víťaza dnešného ročníka v roku 2023 do stavu rytierského, tak ako sa patrí, mečom, nie so sťatím, ale tak ako sa to patrí. Pán starosta to už vie, už to robil viackrát. A víťazom pre ročník 2023 sa stáva Ján Jakubík. Potom príde na rád aj pani Lady. Dobre, tak ja ťa pasujem za rytiera Divinky pre ročník 2023. A do stavu pani Lady Divinky ešte pasuje pán starosta našu prvú lady Marcelku. Marcelka Turská. Marcelka nie. Aspoň tak symbolicky pasujem za prvú rytierku Divinky. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že na budúci ročník ešte nás bude o mnoho viacej. Jeden veľký potlesk našim rytierom všetkým. Návštevníci podujatia si mohli pochutiť aj na mnohých dobrotách, ktoré napiekli naši seniori z klubu dôchodcov a pripravili bohatý hodový stôl. Ďakujeme, chutilo.
hlavnom programe sa okrem iných predstavili súbor Chlumecké fazuliky, hudobné talenty z našej obce Natálka Kulíšková a Sarka Hrivíková, historická skupina Valmont zo Vsetína, harfistka Dominika Švábiková či roková skupina Bez názvu. Seroška domov, ručičky sa horia. Jakoby ma jako ručky neboleli. Jakoby ma jako ručky neboleli. To chlumecké pole, to chlumecké pole celé obrobeli. A pak narazí na prach z prosté zloděje a je konec. On ale ještě žil a dýchal. Třesoucí se rukou nahmatal zbraň a pevněji se vřel. Byl připraven opět bojovat, ale rána, kterou ucítil na svém těle, ho poslala zpět do říše tmy a zapomnění. Ďakujeme vám za pozvanie, prajeme príjemnú zábavu, kapela Bez názvu. Poznám svetlá, čo stratili tvár, ich skryté gestá vo svojich snoch hľadám. Spoznávam cesty, čo utekajú preč, s nimi sa túlam, súboj tajomstiev. V strachu sa zobúdzam, zaspadám niekde tam, kde možno skúdaná šancu už nedá. Ten čas rovne nehrá. Raz si ma osluch zavolá. Podujatie bolo doplnené celým radom sprievodných akcií od sokoliarov, lukostreľbov a historického stanu so zbraňami. Nikto nepovedal svoju tvár. Ďalej bolo možné navštíviť etnografickú výstavu, ktorú pripravil šťastí svojich zbierok Jozef Švaňa. Moja si, ty malá divinka, ty si len bodečka na mape Slovenska. Veľký vrch, zvonička, kaplnka, kaštielik, to mohol urobiť len strážny anielik. Spomienka na lásku, rodná divina, Divínska dolinečka v dedinke Lalinok, tak sa mi vydarilo. Takto sa volajú piesne na novom CD-čku Ospievaná divinka a Lalinok, ktoré nám príde predstaviť jeden z autorov textu, Jozef Švaňa. Tak ako je v našej dedine zvykom, jeme z jedného hrnca. A tieto piesne, ich slova sa narodili v Lalinku a hudba rozkvitla v Divinke v dielni pána Milana Kopčana. Spieva Monika Poliačková. Ja verím, že si ich obľúbime, alebo len časti, ktoré si ponecháme sami pre seba. CD-čko odprezentujeme slivovicou? Áno, jasné, čím takže slivovicou? Čertovou slivovicou. A oficiálne je teda... Tak to vyzerá. Tak to vyzerá CD-čko. Ospievaná divinka a Lalinok. A aká by to bola staroslovanská divinka bez občerstvenia a remeselných stánkov?
Zlatým klincom programu bolo vystúpenie známej speváčky Evy Mázikovej, ktorá nenechala nikoho len tak sedieť a svojimi pesničkami roztancovala všetkých návštevníkov. Jako šťastný pár. Srdce presá, ľúbe sa, je to amor sám, čo nás vedie do spoločných rán. Srdce presá, ľúbe sa, je to amor sám, čo nás vedie do spoločných rán. Elena, ty si život môj, Elena, chcem byť iba tvoj. Elena, lásku mi vráť.
to ja už neviem, ale tak to mi zabezpečili, samozrejme, ale ja by som sa chcel ešte fakt poďakovať. Ako sa vám páčilo vystúpenie? Podobne aj mne, ja som veľmi rád, že sme takto vyplnili celý areál Kaštieľa, že to bolo také doplné. Ja verím, že ste sa aj vycítili u nás veľmi dobre. Strašne dobre. To som veľmi rád. A verím, že to ešte nie je posledná pesnička, ale ja by som chcel poďakovať takouto kyticou za to, že ste prišli medzi nás do Divinky a veľmi si to vážime a sme veľmi radi. Ďakujem, no. Nič, ďakujem, veľmi krásna kniha, ďakujem za základ. Niekto mi to musí zobrať. Ak chcete naozaj zaspievať ešte jednu pesničku, ale pozor! Ešte tak odfotím, ja som... Áno, rýchle. Kto ma fotí? Fotia nás niekto? Poď von, keď to máš zakázané. Poď von, nebraniš doma máme. Poď von, máš na to ukáž to viac. Poď von, keď sedíš zabíjaš čas. Poď von, večer si víťazko vieš. Poď von, na toto nezabudneš. Poď von, tanec a láska spája. Láska sme leci a ja. Poď von, bolo to dobré, ale ešte hlasnejšie. Telo umývaš krása, keď zrážiš cieľ. Rukou blízko drážiš si spasiteľ. Hudba to je nálož, ty máš sebe tlak. Svetlá parket DJ, len už žiaden strach. Poď so mnou von, stačí pár viet, v klube na žúrke, ukáž mi svet. Poď so mnou von, život máš rád, ja potom túžim, poď hru so mnou hrať. Ty si tak zvláštny, máš či máš, ty si tak krásny, veď vieš, že to dáš. Večer si víťaz, ráno si tiež, dnes večer z party mi neutečieš. Hej, poď von, keď to máš zakázané. Poď von, nebraniš doma máme. Poď von, máš na to ukáž to viac. Poď von, keď sedíš zabíjaš čas. Poď von, večer si víťazko vieš. Poď von, na toto nezabudneš. Poď von, tanec a láska spája. Láska sme leci a ja. Poď von, poď von, tak neseď doma, poď len von. Poď von, tak poď so mnou von. Láska von, dnes večer drážiš, poď von. Si stále môj, poď von. Ďakujem vám veľmi pekne. Super, to sa mi páčilo, že posledná vec je poď von. Ďakujem veľmi pekne. Takže ďakujem vám všetkým. S radosťou príde znovu pán starosta. Ďakujem. Na záver druhého dňa až do neskorých večerných hodín zabávali návštevníkov podujatia chalani z partie od Žiliny.
nechýbala ani tradičná, už symbolická vatra. Podujatie ukončila v nedeľu 3. septembra výročná svätá omša v Lalinku. Poďakovanie patrí vám všetkým, poslancom obecného zastupiteľstva, zamestnancom obce, hasičom, mnohým dobrovoľníkom a sponzorom, ktorí ste nám pomohli pripraviť staroslovanskú divinku. Už teraz sa tešíme, že sa o rok opäť uvidíme.